Jak tutaj stali pan? No ja nie wiem, tam niewiele tej średniej osoby jak widzicie. Pytaj si to opere, kurva, pondelok. Nakúpeného prádla na výmenu? Nie. Ideme prádla. Prvníme to vieš, ako si to má v ruke, tak to tam je. Neuvedujú tieto. Na pohľadu, že sa počas akcii. Ja hovorím, veď sa vymenilo, istý sa dotiahol hento, veď to prchal tieti všetky cyliny kocky, bufet, ešte aj dole bufet, aby to nevyhodilo. A teraz... Ešte sa nám mandel všetko určite pozapájane.